Čaute, moje meno je Jaro, som z e-shopu a predajne Korčule.com a dnes sme si pre vás pripravili také úplne základné intro do dvojradových korčul. Každého, kto chce dvojradové korčule skúsiť, často zaujíma práve to, či korčulovanie na dvojradovkách jednoduchšie ako korčulovanie na klasických inline korčuliach, ktoré majú kolieska v jednej rade. Niektorí si myslia, že je to jednoduchšie, keďže sú kolieska širšie rozložené. My sa často snažíme všetkým vysvetliť, že je to v prvom rade korčulovanie úplne iné. Dvojradové korčule majú síce na šírku rozložené kolieska, ale celé sú postavené na takejto platforme, ktorá má v strede dve rôzne gumičky, ktoré v podstate zabezpečujú to, že sa tá platforma celá ešte takto hýbe. To znamená, že zatáčať viete aj naklonením, presne tak ako na skateboarde. Takže ak budete len stať na mieste, samozrejme budú stabilnejšie ako inliny, ale ako náhle sa dáte do pohybu, treba sa predsa len trošku naučiť zasa inak a iným štýlom korčulovať. Čo sa týka výberu topánky, ktorá je veľmi dôležitá pri výbere správnych dvojradových korčul, poznáme dva základné typy. Tento, ktorý držím hneď na začiatok, je klasická krasokorčuliarská topánka. Ako môžete vidieť, má dvihnutú petu s opätkom, ktorý má určitú výšku. Vďaka tomu, že máte dvihnutú petu, sa na korčuliach oveľa ľahšie zatáča, ste ako keby naklonenejší vpred, ľahšie sa manevruje, ľahšie sa otáča a celkovo sú korčule obratnejšie. Môžu byť ideálne na tancovanie, na robenie trikov, na rýchle otočky a samozrejme aj na rekreačnejšiu jazdu. Na rekreačnejšiu jazdu môžu byť ale veľmi dobre použiteľné aj korčule, ktoré majú nižšiu topánku. Korčule, ktoré majú nižšiu topánku, spravidla nemajú tak vysoký opätok, to ich často robí oveľa lepšie na jazdu na dlhších tratiach, na korčulovanie po hrádzi, po cykloceste, stále sú ale vhodné aj na štandardnú rekreačnú jazdu a určite sa na nich budú dať robiť aj triky. Konkrétne tieto sú skvelé korčule aj na začiatok roller derby. O roller derby si porozprávame aj v nejakom inom videu. Ďalší skvelý príklad topánky s nižším členkom je napríklad táto. Tu tiež je vidno, že asi nebude vhodná na nejaké roller derby alebo pretekanie sa na cykloceste, ale výborne poslúži na akékoľvek rekreačné korčulovanie okolo domu, po chodníkoch, určite aj po miestnej hrádzi, keď si chcete pár kilometrov spraviť. V pohode, ako vidíte, sú tu menšie kolieska ako v prípade takejto korčule, takže korčule o značky Ruky budú určite tiež skvelou voľbou. Ďalšou dôležitou vecou je možno výber značky. Máme veľmi široký výber, ktorý sa začína v základných cenách už od 70 eur. V podstate sú to značky Korčul Playlife, kde dostanete základnú topánku, ktorá je podvihnutá v štýle krasokorčuliarskej, alebo to vyzerá nejako takto. Korčule sú optimálne taktiež vypolstrované. Ak potom chcete ísť do nejakých krasokorčul, dvojradových krasokorčul, skvelá voľba je značka Chaja, ktorá má oveľa pevnejšie polstrovanie, má taktiež pevnejší spodný rám a aj o niečo kvalitnejšie kolieska. Príklad nejakých nižších topánok, ktoré sú za skvelé ceny, sú napríklad korčule Ruky. Toto je napríklad model Hype. Prípadne máme potom veľmi veľa pestrých farieb na štýl Canvas, alebo teda v prípade štýl Canvas sa to volá v prípade korčul Ruky, ale vidíte, že je to klasická Converse teniska, prípadne rôzne iné tenisky a je to skombinované s plastovým základným rámom a s malými kolieskami. Určite si na tom budete vedieť užiť strašne veľa zábavy. Ďalšie špecifikum dvojradových korčul sú potom takéto tie špičky, ktoré ste si určite všimli. V prípade dvojradových korčul sa tieto špičky volajú brzdy alebo stopery a používajú sa teda aj na rýchly rozbeh, kde sa navážite na špičku a viete po korčuliach skoro ako keby utekať, ale taktiež na brzdenie, na rozdiel od brzdenia na inline korčuliach, kde väčšinou vyklopíte petu a brzdíte petou, tu sa práve brzdí predkom. Ale nie je tak, že predok vlastne dáte dopredu a podkyňate sa o to, ale tak, že celú nohu dvihnete a postupne nohu šúchate o asfalt a týmto spôsobom brzdíte. Neskôr si vlastne viete dokúpiť náhradné brzdy a jednoducho ich nahradiť. Zaujímavosťou teda je aj spodná platforma, ktorá sa vie hýbať, čo som spomínal na začiatku. Skvelé na nej je to, že si ju viete sami nastaviť. Sú tu teda dve gumičky a tie sú umiestnené na jednej tyčke. Tu sa vlastne dá doťahovať. Funguje to tak,
Čím viac je táto skrutka dotiahnutá, tým ťažšie sa s korčulami zatáča a tým rovnejšie a priamejšie pôjdu. Na druhej strane, ak by sa nám zdalo, že sa korčule veľmi ťažko otáčajú, že sa vám ťažko zatáča, ťažko nahýňa, riešením je, že skrutku jednoducho uvoľníte a celé sa to potom zvolní, zjemní a ľahšie sa vám bude zatáčať. Dôležité je ale pamätať na to, že nemôžete ísť v každom prípade do žiadneho extrému. Ak bude skrutka príliš voľná, väčšinou sa tá základná tyčka rýchlejšie opotrebuje. Na druhej strane, ak bude príliš utiahnutá, rýchlejšie sa opotrebujú gumičky na korčuliach. Takisto ako pri inline korčuliach, aj tu je dôležité otáčanie koliesok medzi sebou. Stačí na to jednoduchý kľúčik, ktorým vyšrobujete koliesko a vymieňate ich medzi sebou. Kolieska sa samozrejme vymieňajú kvôli tomu, že keď sa odrážate, stále sa opotrebovávajú len z jednej strany. Z toho vyplýva, že musíte ich pravidelne medzi sebou otáčať. Skvelým začiatkom na otáčanie je vlastne výmena napríklad po jednom do kolečka, druhýkrát, keď ich budete otáčať, môžete ich medzi sebou do kríža a podobne. Ak máte záujem si nejaké dobré dvojradové korčule vybrať, naskočiť s nami na retrovlnu, kľudne klikajte na všetky odkazy, ktoré sú uvedené dole pod videom. A v prípade, že by ste mali nejaké ďalšie otázky, ktoré sa týka výberu dvoradových korčul, neváhajte sa nám ozvať. Budeme sa na vás tešiť. V prípade, že nechcete objednávať cez internet, môžete sa zastaviť aj u nás na predajni na Černiševského 24 v Bratislavskej Petržalke. Čaute, majte sa.